strašně ráda, že si kluci na mě udělali čas. Vedle mě sedí uskupení NH6, Noro a Heňo, říkám to správně? Ano. Kluci, tyjo, jak se cítíte dneska? Máte před koncertem, za chvíli to vybuchne všechno. Co se ve vás odehrává teďka? No, tak ja cítim sa veľmi príjemne, aj celkovo toto mesto na mňa veľmi dobre pôsobí a je tam taká troška zodpovednosť, aby to všetko dobre dopadlo, aj aby sme to dobre odspievali, odrepovali, takže také troška možno napätie, ale není tam nejaká tréma. No ja sa cítim v pohodičke, lebo je to výborný klub, je tu dobrý zvuk, nie sa čoho báť a fanúšici boli už za nami, tí, čo sedia vo VIPčku a tak veľmi sa na to tešia, takže to aj povzbudí človeka, ale jak Noro povedal, je tam tá zodpovednosť, zás musí to mať nejakú profesionalitu, keďže už vystupujeme viac než rok. Som si srdce z hrude, ráno sa zobudzam a teraz to už viem, že aj keď nevidím, čaká ma nádherný deň, čo mi dáva silu, moja rodina a vy, fanúškovia, ktorí našim textom verili, ktorí nepochybovali o tom, že čo robíme my, ktorí na našich koncertoch ruky hore dávali a takýto vedia, že naša hudba má silu, robíme to iba pre vás, no tak o tom nepochybuj, ak sa ti páči, no tak vychutnaj si ju. Pamatujete si, jakou první rapovou skladbu jste slyšeli? Ja som vlastne s brachom začal počúvať už v 99. rap a bola to kapela Chaos, to bola česká kapela, veľmi vychytená. Ja im dávam všetku moju úctu, lebo na tú dobu robili veľmi dobré pesničky. No a potom to boli Trosky, Zvuky ulice, a tak sme sa nejak dostali k tomu rapu nie cez tých Američanov, ale cez práve slovenské a české hiphopové tie prvé kapely. Ona im dá odetu, každý dba na to, čo všetko môže mať, no netuší, čo všetko sa môže stať. Si myslíte, že váš plán bol skvelý, ak si myslíte, že všetci sme v cieli, tak vám poviem, že veľmi sa mýlite, čo skoro, to aj sami zistíte. Vy dneska tady máte křest. Cool. Můžete ho nějak přiblížit, popsat, jestli je tematický, kdo se tam objevuje zejména a tak? No. Křest, to je Zlato v srdci se jmenuje. Takže mixtape sa volá, alebo nesie názov Zlato v srdci. Celá jeho ideológia je postavená na tom, že to zlato, ktoré má človek na sebe, nie je rozhodujúce a vôbec je to nepodstatná vec a že to podstatné je zlato, ktoré nosí v sebe, respektíve tú lásku, to otvorené srdce. Potom sú tam samozrejme aj všetky tie pesničky z talentu, už zo štúdia nahraté, to je proste povinnosť dať to tam ľuďom. No a celý mixtape je ladený určite na pozitívne vibrácie, všetko je to, nič tam negatívneho není a ak tak je tam len vyjadrený názor v pesničke, urobte mi priestor pre tých, ktorí nás radi nemali, že vlastne ja sa na nich nejakým spôsobom nehnevám, ani im neprajem nič zle, len nech mi proste urobia priestor, že keď ja ich neriešim, nech ani oni mňa neriešia. To je asi všetko negatívneho. Ešte je tam potom jedna pesnička, Iná taktika, ktorá je kontroverzná, lebo je voči vlastne politickému systému a tak ďalej, ale však to, kto si vypočuje, bude to môcť vnímať. Ale inak si myslím, že celé CD je pozitívne ladené a toto je len limitovaná edícia, ktorá má 12 skladieb. Máme tam spoluprácu s Kajjasom, je to veľmi dobrý slovenský reper a náš veľmi dobrý kamarát. Je to ale iba limitovaná verzia, ešte raz hovorím, čiže je tam len 12 skladieb, pretože toto je len exkluzívnych 50 kusov CD-čiek pre tento krst, pre tento deň a chcem tým pádom odkázať ľuďom, aby stále čekovali našu fan stránku alebo respektíve všade, kde to na webe bude uverejnené, že vlastne originálka bude mať 19 skladieb, takže toto je len taký predávok, taká limitovaná verzia tohto CDčka. Chtěl bys ještě něco dodat? No, ja už len chcem dodať, že spolupráce okrem Kajja sa zatiaľ neprezradím, ale budú tam dvaja repery,
ktorých meno zatiaľ nepoviem, ale bude tam jeden košický reper, mladý najdený chalan, Samej sa volá, takže Samej, veľký rešpekt ti do Košíc, bracho. Zlato v srdci, len pre vás, našich fanúšikov. Úplne nová vec. Hej, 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 hej. Práve počúvaš mixem Zlato v srdci, to zlato môže zazrieť iba v duši. Na tomto CD pre vás tvrdo makali sme, no a keď ste spolu s nami, tak zakričte srdce je pilot, tvoje hradište, nezáleží na tom, čo mali sme. Tu a teraz okamih, to si zapíšte, no a keď ste spolu s nami, tak zakričte. Mohli byste teďka říct něco fanouškům, vašim fanouškům a fanouškům Mafia Records? Vzkázat? Skázať niečo? OK. Tak ja za seba, moje meno Heňo, chcem odkázať našim fanúšikom, že CDčko vyjde a celé CDčko vlastne sa bude predávať po koncertoch, 500 alebo 1000 kusov, to ešte nevieme zatiaľ presne. A túto limitovanú verziu aj na stránkach Mafia Records sa budú dať vlastne CDčka, myslím si, že objednať alebo predávať nejakým spôsobom. No a my sme stále s vami a NH6 nie sú reperi ega, ale reperi srdca, takže čisto srdcové veci a my by sme radi niečo priniesť a boli by sme radi, keby sa ľudia inšpirovali, aby sa to tu pohlo, aby sme prelomili to staré vedomie a aby sme sa začali viacej zaoberať láskou, citmi a nie len to, kto čo dokáže a ja musím byť od neho lepší, alebo respektíve hovoriť sa ja, ale skôr jednota my všetci. A chtěl bys něco ještě dodat? Ja by som chcel povedať, že toto CDčko je prvý odkaz pre našich fanúšikov o tom, že nie je nič podstatnejšie ako láska, mier, sloboda a otvorené srdce. A to je asi všetko. Kto si to vypočuje, tak tento pochopí. Je to jasnou rečou povedané.